Ryba je pre mňa symbolom toho, v čo verím. Predstavuje hodnoty, na ktorých stojí nielen slovenská, ale celá európska kultúra. Sú to hodnoty, ktoré sú živé už stáročia a určite prežijú aj tie ďalšie. Sú to hodnoty ako slušnosť, odvaha, úcta k blížnemu, rešpekt. Pre mňa je zároveň symbolom toho, že dokážeme vrátiť tieto hodnoty aj do spoločnosti, z ktorej sa bohužiaľ vytrácajú. Pre tých, čo rezignovali, ktorí hovoria, že nefungujúce veci, či už v slovenskom zdravotníctve, ale aj v ostatných oblastiach verejného života sa už nedajú zmeniť, tak práve tento symbol je jasnou odpoveďou. Takže ak v budúcnosti uvidíte pred sebou takýto symbol, spomente si, že je nás mnoho, ktorí zdieľajú podobné hodnoty. Vráťme lásku, úctu, rešpekt, odvahu, slušnosť do všetkých oblastí verejného života.